dámy a páni, no nazdarec, vítajte v ďalšej epizóde, ako inak tuto našej subnautiky. Dámy a páni, sme znova v bezpečí našej tuto základne, chvala Bohu. No a ja by som povedal, že... Jo, počkaj, tuto máme nejakú novú správu, poďme si ju vypočuť. Since Lamentable Pod has not sustained damage, no crew members have disembarked. Zero life signs have been detected on board. Recommend investigation. To bolo nejaké divné, ale vyzerá to tak, dámy a páni, že tu máme nové PDAčko, ale obidve tieto PDAčka sú, vyzerá to tak, pri Aurore alebo za Aurorou. Čiže... Dámy a páni, dnešné naše úlohy sú následovné. V prvom rade bude rozšíriť troška túto našu základňu o práve suchý dok, pretože to je vec, ktorú sme získali v minulej epizóde, jo? Suchý dok. Takže to ideme prvé spraviť a potom proste v dnešnej epizóde chcem ukončiť všetky preparácie na to, aby sme následne išli na Auroru. A máme tých preparácií troška viacej, pretože sme získali nové technológie, ktoré rozhodne chcem využiť, než pôjdeme na Auroru. Čiže v prvom rade poďme sa pozrieť na modifikačnú stanicu. Tu si všimnete, že máme vylepšenie kyslíkovej láhve. Stačí, aby sme mali veľkú kyslíkovú láhev a 4 lítia, chvala Bohu. Obidve tieto veci máme. Veľká kyslíková láhev, tu si dáme do inventára, OK. No a myslím, že tuto niekde by sme mali mať to litium, pretože to sme zobrali na tom ostrove, že jo. Ne, olovo nechceme, litium. To je všetko olovo. Že by som ho nechal tu. Ne, to je tiež na hovno. Litium, tu je. Takže potrebujeme 1, 2, 3, 4 litia. Tým pádom uvidíme, na koľko sekúnd budeme mať vzduch teraz, ale vždycky tie upgrady sú docela solidné, takže počítam, že to bude hodne dobré. Kaž, poďme sa na to pozrieť. Pozrite sa na to. Pozrite sa na tých 225 sekúnd. Mua, paráda. Teraz, druhú vec, ktorú potrebujeme, je rebríter, dámy a páni, pretože to nám naposledy dosť zabraňalo v tom vo veľkých hlbinách sa potápať. Čiže poďme sa pozrieť, čo potrebujeme na rebríter a poďme si ho vyrobiť. Potrebujeme na ňo, to je ten regulátor, to je on, síťovinu a elektrickú sadu. Myslím, že síťovinu by som mal mať. Počkať, otázka je, čo potrebujeme na elektrickú sadu? Ja už som ju párkrát vyrábal, ale furt to neviem zapamätať. Striebornú rudu, čiže potrebujem sieťovinu a dve strieborné rudy, teoreticky. OK, mám sieťovinu a strieborné rudy, elektrické rudy som povedal, som retard. No, myslel som strieborné rudy, chvala Bohu, ešte dve tu mám, presne toľko, koľko potrebujeme. A tým pádom si môžeme vyrobiť náš milovaný rebríter. To znamená, že elektrickú sadu si v prvom rade potrebujeme vyrobiť. OK, elektrická sada vyrobená, vynikajúco. No a tým pádom, teraz by sme mali si vedieť vyrobiť tohto miláčika. To znamená, že teraz už keď budeme v hlbinách, tak by to nemal byť problém. Myslím, že z toho hneď na seba môžeme aj nasadiť. Jo, je to na mne nasadené. Mua, vynikajúco. Parádička, takže to by sme mali. Fú, tento oxygen a ten rebreather hodne pomôžu. No, to je skvelé. Čo sa týka vody, tak som na tom dobre, to si chcem nechať. Počkaj, túto odfiltrovanú vodu slne, schalujeme. Ostatné veci ako konštruktor, viete čo, chcel som sa pozrieť ešte na nejaký obranný prostriedok, pretože ono teoreticky, čo viem, tak by tu mali byť propulzné dielo. Toto by malo byť docela dobrý obranný prostriedok, lenže potrebuje na to elektrikársku sadu a titán. Obidve tieto veci by sme mali mať, že jo? Teda titán máme, ale na tú elektrikársku sadu potrebujeme striebro, že jo? Čo tu máme ešte ďalej? Vodíci šnúra. No dobre, dámy a páni, ideme si to spraviť. Neviem, či mám dostatok striebra. Tu nemám dostatok striebra. Potrebujeme titán jeden, že jo? Titán. Jedna strieborná ruda. A potreboval by som ešte jednu striebornú rudu a bol by som vybavený, jo? Keby som ešte jednu našiel. Takže pochybujem, že ešte jednu nájdem. Možno, že tu nejaké bude strieborná ruda, please. Shit. Presne jedna strieborná ruda mi chýba. To je troška problematické. Ja viem, kde ju nájdem, tú striebornú rudu, ale... Jo, to nás teraz netrápi. To pôjdeme hľadať, keď tak potom trošička neskôr. Teraz, čo nás trápi, je skonštruovať ten suchý dog, OK? A to bude prvoradé spraviť takto. Ja ho chcem skonštruovať na túto stranu. A tuto spravíme ten suchý dog a malo by to fachať. Mal by som sa sem dostať so Seamotom
v pohode. Čiže v prvom rade, čo chceme spraviť, je spraviť ďalšiu trubku, spraviť túto presklenú. OK. Tak. A nemáme na to dostatok skla, ale to by sme mali mať v našej základni. No a teraz ten suchý dog musíme postaviť. To znamená, to je toto. A na to potrebujeme titanové ingoty, mazivo a olovo. OK. Oh wow. Toto bude troška problematickejšie. Ja som myslel, že sa to napojí na seba. Ale vyzerá tak, že... Vyzerá tak, že sa to tak jednoducho nenapojí, jak som si myslel. No možno by som to mohol napojiť sem. Jako teoreticky by som to mohol napojiť sem. OK. Viete čo, dámy a páni? Spravíme to inak. Toto dáme preč. Toto zrušíme. OK. A budeme musieť dať tú ohýbaciu trubicu. A na toto budeme potom musieť napojiť, OK? To bude asi tak nejak najlepšie. Čiže ukáž, aký máme terén pod sebou. Či sa to sem bude vôbec dať. Teraz tak na to pozerám. Možno, že by bolo lepšie, keby sme to dali na túto stranu. Keby sa to sem... Počkaj, viete čo? Najprv nasedneme do Seamota. Budeme to musieť troška presporiadať v tej základni. Keď ten suchý dok tam chceme dať. Takže Seamota dáme najprv sem. A vyskúšame to možno dať na túto stranu. Možno, že sem to pôjde. Nevyzerá, že by to tam chcelo ísť. Skúsime spraviť vertikálny prielez, ktorý bude... Aj keď... Ono teraz ma tak napadá, ja na ten suchý dok teoreticky nepotrebujem, aby to bolo spojené so základňou, že jo? Ja nutne nepotrebujem, aby to bolo spojené so základňou. Ja proste potrebujem... A nie, malo by to byť spojené so základňou. Aspoň trošička. Ne. Spravíme tu krížový. Krížový chuj, OK. Podbave tvaru X, na ktorý nemáme dostatok titánu. A pri tom titánu tu mám tri prdele a ešte trocha navyše, len si ho musím zobrať. OK, tak, poďme sa na to pozrieť. Bereme titán, bereme nejaký křemen pre istotu, keby sme ho potrebovali. Tak, superíno. Spravíme tu toto. OK, dokončíme to. Paráda. A teraz... Teraz, možno, že keby som na toto nahodil ten suchý dog, hej. Možno, že keby som na toto pripojil ten suchý dok, keby to išlo. Ukáž, vyskúšame, jak to bude fachať teraz. OK, potrebujeme, viete čo, spravíme ho tu, fuck it, spravíme ho tu. Ono to sice nie je úplne najlepšie, mohlo by to byť o mnoho lepšie, ale tak aspoň tu bude mať dostatok priestoru na to, aby sme sa so Seamotom dostali tam. Ukáž, že to môžeme vyskúšať. Ono je ako pravdepodobne tá hra má pravdu, že so Seamotom by som sa tam inak nedostal. Len práve keď budeme mať takto dostatočne nižšie. Jo, teraz... Teraz by som sa tam mal vedieť dostať, jo? Jo, okej, spravíme to takto. Takto necháme ten suchý dok. Sice bude to vyzerať troška na hovno, ale nevadí. To bude asi najväčšia časť našej základne. Dobre, čiže čo na to potrebujeme? Poškodení v dôsledku nízkej pevnosti. Vystúšte trup, nebo odstráňte slabé časti! Well, fuck! Dámy a páni, vyzerá tak, že máme problémy trošička. Tu vnútri. Oh, wow. Čo sa tu pre boha robí? Neviem, ale vyzerá tak, že som to trošička posral. Okej, jak to spravím? Potrebujeme konštruktor. Konštruktor potrebujeme vystúžiť. Litium a titán, okej. Potrebujeme litium a titán. Hodne veľa litia, hodne veľa titánu. Vole, poďme. Oh, shit! To ide celé do sračiek, hej. Oh, wow. Opravuj. Dobre. Opravené. Dobre. Ja neviem, čo sa deje. Ja neviem, či mne sem ide nejaký plyn, alebo čo, hej. Jako to je voda, ale prečo ma to nadnáša, hej? Jak keby tu bol nejaký plyn, to je... Ono je to fakt divné.
No jednoznačne celé to začali z dosračiek. A neviem prečo. Za to, že som pridal tam tú vec, ale... Hej, takto rýchlo? Ja viem, že tá základňa musí mať nejakú stabilitu, jo? Nejakú pevnosť. Vole, ono to tu... Jako tá základňa musí mať nejakú tú pevnosť. A keď ju nemá, tak začne ísť dosračie. Vôbec dámy a páni, ja to musím rozobrať. Ja musím rozobrať tie časti, ktoré som sem dal. Jo. Jo, chápem. Teraz je pevnosť 0. Teraz je pevnosť 0 tej základne. To znamená, že teraz stojí za... Jo. Vy musíte mať pevnosť aspoň 0. Aby tá základňa vedela stáť, jo. Inak keď máte pevnosť pod 0, tak sa začne kurviť. Čiže ja som tam pridal strašne veľa vecí teraz. A ono to už nevydržalo. Ja myslím, že teraz jak je, tak toto je maximum, čo tá základňa vydrží. Shit. OK, takže niečo mi zostáva je teraz to poopravovať. Kokso, máme tu docela nepríjemnú situáciu. Akurát teda myslel som si, že to bude ukazovať nejakú vodu, ale mne to príde, ako keby som plával v nejakom plyne, alebo čo. Ja neviem, či je to bug, alebo čo, ale viem, že... Jo, teraz by malo... Á, jasné! Jo, to je pod vodou, preto sa mi to tak zdalo. Mne sa zdalo, ako keby som plával v nejakom plyne. No a teraz, keď sme odstránili všetky závady, tak ako vidíte, tak proste voda ide dole. Ono to čerpá to základňa tú vodu. Ja som to spravil k hovnu celé. Viete, čo budem musieť spraviť? Ja viem, čo budem musieť spraviť. Ja budem musieť prerobiť niektoré veci. Ja budem musieť prerobiť v prvom rade... Budem musieť dať tieto podložky. Pretože... Tieto podložky dávajú plus 2 HP, to znamená plus 2 stabilitu, okej? Ja na to budem potrebať olovo, olovo, titán, titán, titán. OK, koľko môžem z tohoto vyrobiť teraz? Teraz takýmto spôsobom môžem vyrobiť... Ja potrebujem dve olová na to, aha. No to neviem, či toľko vôbec budem mať. Ja popravde ani neviem, kde som to olovo zohnal predtým. Kde som zohnal vlastne olovo? Ha. Teraz som si nie úplne istý. This is Altera HQ. This may be your only communications window. We can't send a rescue ship all the way out there, so Aurora, you're just gonna have to meet us halfway. We've uploaded blueprints to the ship's computer. We're doing a sandwich run, you in? Yeah, give me a second. Black box data shows the high security terminal in the captain's quarters is still functional. Becky's leaving like in 5 minutes. All right, well, tell Becky I'll just take the regular. The regular? Yeah, she'll know what I mean. The code should be... And if she doesn't? Just tell her the regular, dude. Okay, the code... I say regular and she's like, what's the regular? I have to come all the way back up here. The code should be 2679. The regular's just a ham and cheese. 2679. Ham and cheese. 9. Okay. Neviem, či si to zapamätám, alebo to niekde napíšem, ale pri najhoršom to nájdem na Google. Vec je, že dal nám práve teraz prístup ku kapitánskej kajute, jo. OK, sounds interesting, ale ja budem musieť niečo s týmto tu spraviť, hej. Budem musieť niečo spraviť s tou základňou. Čiže, jo, teraz čo musíme spraviť prvoradé je dať sem tieto podstavy, jo. Tieto podstavy, čo robia, je, že by mali tú základňu... vystužiť, jo? Že keď to sem dám, no by to tú základňu malo vystužiť a mala by vydržať viacej. Jo, teraz je pevnosť o 2 sme zlepšili, že teraz je tá pevnosť 2. To znamená, že keď sem dáme ešte jednu podstavu, takúto istú, keď ju sem dáme, keď sa sem bude dať, keby sme sem dali ešte jednu takúto istú podstavu, tak by to teoreticky mohlo fungovať. Vec ale je, že ona niektoré časti tejto základne sú velice slabé. Napríklad táto chodba tu, jo. Tu by sme ale asi zdekonštruovať a postaviť tu troška inú, jo. Alebo v prípade nemusíme stavať absolútne žiadnu, že jo. Ale mali by sme tu postaviť asi troška inú chodbu a to znamená, že mali by sme tu postaviť... Pretože táto čisto sklenie dáva minus 2 HP, zatiaľ čo chodba ve tvaru I, obyčajná, dáva
Počkať. Dáva len minus 1 HP, plus navyše myslím, že sa dá vystúžiť. Plus navyše myslím, že sa dá vystúžiť, aby to nebralo až toľko, jo? Pozrite sa, výstuž. Integrita trupu plus 7 HP. To keď dáme sem? Myslím, že to ide sem, že jo? Tak teraz naša základňa je 10. Čo znamená, že teraz už tu môžeme spraviť to, čo sme chceli spraviť od začiatku. Mali by sme to mať vedieť, mali by sme to vedieť teraz vyrobiť túto celú časť. Oh yes. Oh yes, moon pool baby. Bam, hotovo. A stále máme dostatočnú tývolko. Pozrite sa na tie one. Pozrite sa na tie drápy, pozrite sa na tie stojany, čo to sa muselo dať. Aby to vôbec vydržalo. No a teraz do toho moonpoolu by sme mali vedieť prejsť s naším Seamotom. Do toho suchého doku. Tak, a sme vnútri. It is normal to experience psychological discomfort. Research indicates symptoms may be partly alleviated by adopting a pet or anthropomorphizing an inanimate object. Okay, shut the fuck up. Tak, a tu máme pekne krásne dok pre našu ponorku. Krásny suchý dočík a v tomto doku, jestli si správne pamätám, tak môžeme dokonca upgradeovať tú našu ponorku. Takže ja si dám dezinfikovanú vodu. Ja totiž to tuto, čo sa týka konštrukcie, tak by som mal mať jednu špeciálnu stanicu, to je táto. Terminál úpravy vozidel. Postavte v suchém doku pro vylepšovanie zakotvených vozidel. Jo, to je ono. Potrebujem počítačový čip a medený drát. Počítačový čip. To je to striebro, že? Znova budem potrebovať šitonu striebra. Teda ne šitonu, ale... Ne, hovno, počítačový čip je toto. Tak to je lepšie, pretože zlato a medený drát a meď a vzorek plochého korálu mám. Takže... Medená ruda, zlato, toto tu... A ešte čo to bolo treba? Ešte ten korál, že jo? Tie korály by mali byť tu naokolo. Takže poďme nejaké získať. Myslím, že ich tu ešte zo pár bolo, jestli si pamätáme. Jo, pozrite sa, šitona koralov. Presne tie, ktoré potrebujem. Tak, zober to, baby. A tým pádom by sme mali mať dostatok práve na ten terminál. Tak, poďme sa na to pozrieť. Šupí to presto a terminál stojí. Počítačový čip. Dobre, počítačový čip potrebujem vyrobiť. Tak, poď sem, miláčik. Počítačový čip, kde si? Počítačový čip, paráda. Mali by sme to mať, hotové, ne, medený drát ešte potrebujem, čo? Wait a second, ja potrebujem ešte jeden medený drát, jo? Jo, aha, jasné, ja som medený drát teraz minul, vlastne, ja si ho potrebujem vyrobiť, že jo? Tak, medený drátik. Čári, mári, fukitári, gimi. Tak, ideme si vyrobiť terminálik. Terminálik, hahaha. Prečo to nejde vyrobiť? Prečo ide vyrobiť takto retardovane? The fuck? No dobre, skúsim ho vyrobiť, pretože keď ho rozobereme, dostaneme plný materiál, čiže toto by nemal byť problém. Uvidíme, čo sa stane, som zvedavý. Aha, jo, to upravilo. Ježiš, ja som idiot. Jo, takto. Terminál úpravy vozidel. Ja tu mám fabrikátor k tomu zadarmo. Čože? Jo, ale to je nejaký špeciálny fabrikátor, tu sa moduly dajú vyrábať. Univerzálne moduly, uložný prostor, moduly pro Seamot. Vylepšenie ponoru Seamot verze 1 zvyšuje bezpečnou hĺbku ponoru o 100 metrov. Wow, nedá sa kombinovať? Ty vogo. Oh, look at this shit. Pozrite sa na týchto miláčikov, čo tu máme všetko? Torpédový systém, obranný systém Seamota. Polyanilin. Čo je do prdele polyanilin? To vidím prvýkrát. Ale vyzerá tak, že to potrebujeme na niekto kovici. Úložný priestor pre Seamota. Vyštúženie plášte. Poškodení z normálnych podmienek použiteľné pro Seamot a Prawn. Wow, tu sú dobré veci. Tu sú dobré modulky. Hell yes. Tak, počúvajte. Ktorý si... Ja by som povedal, že by sme si mohli vyrobiť
Aspoň to vylepšenie ponoru, alebo viete čo, to teraz netreba, myslím, že pri Aurore nebude zase taký dôležitý ponor. To potom vyrobíme. Teraz je dôležitý úložný priestor. To chce mať Simotovi určite úložný priestor. Čo na ten úložný priestor potrebujeme? Ešte raz, ja utekám titán, okej, okay. Litium, takže dvakrát litium. Dvakrát litium a trikrát titán, jak sme na tom my? Litium, litium, takže potrebujeme len trikrát titán zobrať a mali by sme byť v pohode, okej. Tak, poďme to očekovať. Jo, to ma nezaujíma, ja vyhážem tento křemen von, pretože ten teraz nepotrebujem. Strebornú rudu tiež nie, len dve litia potrebujem, okej. A baterky, jak sme na tom, ja, tieto sú už nabité, hej, že jo. Tak, zoberieme obidve baterky so sebou. Okej, okej, vodu máme, dobre, paráda, takže titán, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Okej, to by malo stačiť zatiaľ. Dva úložné priestory budú bohato stačiť, myslím si. Tak a poďme na to. A teraz by náš miláčik... Oh, what is this? Meno dopravného prostriedku! Oh, čo ja si ho môžem premenovať? Kazišuk mini? Yes! A tuto máme čo? Farba? Oh, wow. Název? Oh! Ty vogo, Kazišuk mini začína byť kurva cool jak svíň. Okej. Yes! Dámy a páni! Kazišuk mini! Oh! Otevři vylepšení, poďme na to. Takže, toto a toto. To znamená, že teraz by náš Simotko mal vedieť nabrať koľko? 16,32 predmetov. To je vynikajúce. To je kurva vynikajúce. Dámy a páni, poďme do toho, poďme sa pozrieť. Nastúpiť do Simotu. Nie, to nie je Simot, to je Kazišuk mini. Hotovo. Kazišuk mini v doku. Hell fucking yes! Kaž, poďme sa pozrieť, kde má on otevřiť box. Jo, to sú tie boxy, to je ono, to je ono. Na každej strane by mal mať asi jeden ten box, že jo? Oh yes, na každej strane má úložný box teraz Kazišuk mini. Tak, opravíme ho miláčika. Hell yes, hell yes, to sa mi ľúbi. Dobre, takže to by sme mali spravené, Kazišuk mini je hotový. Ja ho môžem ešte takto za behu meniť tie upgrady. Kazišuk mini je hotový. Máme... Potreboval by som teraz nabrať nejaké ďalšie veci. Ten suchý dog je docela cool, ale... Ja by som potreboval vodu možno a žrádlo ďalšie. OK, ideme zavraždiť nejaké ryby. Fuck off! Neutekaj mi do radiácie, ty píčovinka. Oh fuck. Ona mi zdrhla. Radiácie je tu docela dosť, asi by som sa mal zdekovať. No počkaj, ja vlastne potrebujem ešte radiačný oblek na to, aby som išiel do Aurory a Genius. No, v prvom rade sa potrebujem vrátiť tuto do mojho... Po dlhej dobe. Po dlhej dobe, dámy a páni, sa vraciame do záchranného modulu. Pretože... Myslím, že tu by mala byť lekárnička, fabrikátor na lekárničky a potrebujeme ešte tú radioaktívnu suitu, to je ďalšia vec, ktorú si potrebujem vyrobiť, ja som na ňu úplne zabudol. Že ešte tu vlastne tá, že jo. Že poďme to očekovať dovnútra a tú suitu, tu potrebujeme vyrobiť. Čiže tá stojí a tá sa kde vyrába. Jo, tu je. Takže síťovinu a olovo potrebujeme. Olovo by sme, myslím, mali mať, že jo. Toho mám docela dosť. No už nemám docela dosť, už pomaly, ale iste odchádza. A síťovinu, to je jednoduché, lenže ono to není tuto poblíž. Čiže, a viete čo, nepôjdeme ani na Simota, pretože ono je to tuto kúsok. To by mali byť riasy a z tých sa dá vyrobiť sieťovina, že jo? Z toho si vyrobíme sieťovinu a mali by sme mať ten antiradiačný oblek. Teba potrebujem! Teba potrebujem.
Teba sežereme. Počkej, ale keď ho sežereme takto... A fuck, ne, ja ho potrebujem vypustiť. Jednu priebať. Jo, to je ono, takto som ho potreboval. Že teraz nám H2O aktuálne pridá ten čurák. Tak, dobre. Neviem, koľko potrebujem týchto riaz, ale vieš, čo, spravíme ešte jednu. Zoberieme ešte jednu, to by sme mali byť plný. A vyrobíme z toho tie sieťoviny a potom následne tú antiradiačnú súpravu a konečne sa vydáme do našej auroričky. Yes! No ako musím povedať, že v tomto diele už som chcel byť teoreticky v Aurore, lenže potom do toho prišlo to, že sa nám začala rozpadať základňa, takže to úplne nevyšlo podľa mojich predstav. Takže potrebujem tú sieťovinu vyrobiť, ako hovorím. Vynikajúco. A ideme na to. Antiradiačný oblek. Plus ešte jednu lekárničku si so sebou vieme zobrať, čo je docela fajn, to by som asi mal spraviť. A ešte jednu lekárničku teda. Vodu nemôžeme vyrobiť. Tu bola niekde lekárnička ešte, že jo. Jo, jedna sa šikne. Čo je, jedna lekárnička nikdy nie je od veci. Dobre, tak, čo tu máme? Oh yeah! Antiradiačná helma, antiradiačný oblek, antiradiačný rukavice, lenže keď si dám antiradiačnú helmu, tak predpokladám, že jo, budem musieť dať dole ten regulátor. Aha, jo, tak. No dobre. Dobre, takže dámy a páni, myslím, že sme ready na to, aby sme sa pustili do Aurory, alebo aby sme sa presunuli do Aurory, len neviem, či sa mi to chce robiť, keď je takáto tma, pretože... Kurňa, neviem čo nás ten čaká, v tej časti mapy som ešte nebol a neviem či tam chcem ísť aktuálne. Komunikátor, mohli by sme vyrobiť ešte, viete čo, kým je tma, nezačne svítať, tak aspoň niečo vyrobíme. Aspoň niečo ešte vyrobíme. Čo stojí ten repulzný kanon? Ten propulzný kanon, či repulzný kanon, či ako sa to volá. Ten by som možno chcel vyskúšať. Ten je kde? Baterie, titán, elektrikárska sada. A na to potrebujem to striebro, že jo? Fuck. Ale ako ja teoreticky viem, kde by to striebro mohlo byť? To by mohlo byť tuto v týchto nižších častiach, že jo? V tomto kelpskom lese. By mohlo byť striebro. Ja potrebujem len dve tie striebra v podstate. Pretože ja musím nájsť špeciálne nody. Špeciálne... Potrebujem ísť ešte nižšie. To je on čo. Potrebujem nájsť špeciálne nody, ktoré... Ty vole, čo to tu je? Hej, tu som ešte nebol. Kam som to pre boha došiel? What the hell? Oh wow! Wow, alebo bol som tu už? Hej... Možno, že som tu aktuálne bol. Len si to nepamätám. Nie, tu sú súčiastky... Monitorovacia miestnosť? Ja vôbec neviem, kam som teraz došiel. Ja vôbec neviem, kam som to preplával za tú chvíľu. Vôbec neviem, lol. No dobre, akože neviem kde som, ale to je jedno, pretože sú tu súčiastky, ktoré tu môžem zoskenovať a to už je samo o sebe dobré. Čo to kurva? Oh, wow, to po mne strieľa! Holy crap. Máme tu zasrané rastlinky, ktoré po mne strieľajú ich mŕtky. To je skvelé. To som vždycky chcel. Kový šrot. Jo, ale tu by mali byť tie nody, ktoré potrebujem. Ako kremen si tiež zoberem určite.
Ale ja potrebujem skore, nie vápenec. Vápenec nepotrebujem, ten ma moc nezaujíma. To je fakt nová čas, ja neviem vôbec kde som, hej. 30 seconds. Ja vôbec neviem kde som. Jako keby som vedel, že sa... Jo, ja som asi v tom mori, v tej červenej tráve, ja neviem jak sa to volá. Sea of Grass, alebo ako sa to volá. Ale v nejakej inej časti. Ja som sem prebehol nejak inak, pretože viem, že tá časť, v ktorej som bol, je na tú stranu niekde. Toto je úplne iná časť. A to je jedno, pretože... Záchranný modul, posádka 6, pozaduje pomoc proti ozážení. Oh, ja už viem, kde som! Oh, krep! Ja som v tých častiach, do ktorých som nemohol ísť, lenže ja už mám na sebe antiradiačný oblek. Takže teraz sem môžem ísť, že jo? Oh, shit! Sportovní ploutve? To znie dobré. PDAčko nejaké? What are you doing? You were gone so long. I thought you drowned. Put the flare down. I was going to try and attract someone's attention. That's not a distress flare. Stop waving it around like that. You'll catch the fuel line. Yep, vyzerá to tak, že sa vyhodili sami do luftu. To je skvelé. Stále je to lepšie, než prísť do nejakej časti. Oh, wow, tyvo, tieto mŕtky po mne budú stále strieľať. Á, že ich tu je. Môžem ich nejak zlikvidovať? Oh, tak asi nie. Okej, dobre. Vzdávam sa. Nechajte ma, hovada. Holy shit. No ale to nepotrebujem, ja tu potrebujem tie útvary, tie skalné útvary, ktoré potrebujem, nie vápencové. Tie druhé, ale nevidím ich tu. Fucking bullshit, ja vôbec neviem, kde som. A vôbec sa mi to tu nelúbi. A nemyslím si, že by som tu mal zostávať. Určite nie je bez símota, hej. Toto tu... Vápenec, ten nechcem. Jako, začína mať taký mierny strach, jo? Kurva! Dá sa tých pičoví nejak zbaviť? Ja to sa dá aspoň zoskenovať. Tak, super. 30 sekúnd kyslíku, jo? Oh, wow. Monitorovací místnosť, yes, paráda. Máme nejakú novinku, ale musíme ísť na povrch. Musíme ísť na povrch čo najrychlejšie, tu som si mal zobrať toho símota. Ale kto vedel, že sa dostane sem? No jo, ja som bližšie Aurore, než kedykoľvek predtým. Počkaj, ja by som si mal zobrať nejaký... troška vody. OK, vital signy stabilizujú sa. Ja proste v týchto častiach by mali byť určité veci, ktoré odtiaľ to chcem, lenže... tam tie mŕtky po mne furt flušu. Tu máme jeden obrovský vrak! Oh, ty šité! Tak toto je paráda. Tu budeme mať určite nové veci. Takže problém je, že zároveň tu budeme mať flušiacie pičoviny po mne. Energetický článok. Fľaša s vodou. Ty vole, pozrite sa čo je tam veci, ale tie veci po mne, ale tam tie mŕtky po mne budú proste v kuse fľusať. Oh no. Tu je veci na scanning. Oh wow, čus pičus bro. Ja si nevšímaj, ale prechádzam. Jo. To je celý obrovský vrak Aurory, hej. Drž hubu. Aj mi pokoj! Jole, nedajú pokoj. Jo, tu je ten kelpský les. Tu sú nejaké ďalšie trosky. Kokso, no neviem, dámy a páni, či sa nepôjde znova skenovať. Laserová rezečka, posledný kúsok, ktorý som potreboval. Myslíš, že by to mal byť posledný kúsok? Vyhledávaní? Veď som ho zoskenoval, prečo mi ho nedalo? Rozbíte vápenec. Ne, vápence nechcem.
Monitorovacia miestnosť. Vápence nechcem, ja chcem to druhé. To tu asi nenájdem teraz, ale aspoň je tu docela dosť soli. Že si môžeme vyrobiť koľkokoľvek tej vody. Koľkokoľvek tekutín potom neskôr. Čo je toto tu? Aha, tak to bude len nejaký šrot. Jo, tu je soli a soli, hej. Tento čurák nás bude chcieť zavraždiť, čijete na to. Je hajzel. Držubu, ja si berem len tvoju solty, kokotko. Nebuď z toho solty! Nebuď z toho solty, debile! Okej. Okay. Cool. Čo je toto? Monitorovacia miestnosť, znova, jo? No dobre, tuto v tejto oblasti budú nejaké novinky určite. Tak prišiel som do oblasti, do ktorej sa mi pôvodne nechcel. Len tak v noci som si sem nabehol, pretože som sa trošička stratil. Ale myslím, že to tu budem trošička viacej skúmať. A počúvajte, ja to preskúmam túto kompletne, túto oblasť. Všetko tu zoskenujem a v ďalšej epizóde už pôjdeme do Aurory 100%. Budem pripravený na začiatku ďalšej epizódy. Budem pripravený ísť do Aurory, ok? Budem mať všetko spravené, budem maximálne pripravený, všetko bude ošetrené a pôjdeme takto rovno do Aurory, pretože už vám to slúbujem 3 alebo 4 diely, ale vždycky som išiel niekam inám, vždycky som mal niečo iné na prácu. Čo je kurva tamto? Neviem, ale pôjdeme do Aurory. Ok, dámy a páni, díky vám za prezretie tejto epizódy a majte sa.